So, hello everybody, my name is Salom, vážení diváci. Dneska si niečo povieme o televízii. Dnes už si ani nevieme predstaviť, čo robili ľudia, keď ešte nebola televízia a čo by sme robili my, keby nebola ani v súčasnosti. Vplyv televízie neustále rastie. Rastie počet televíznych staníc i ponuka programov sa rozšíruje. A samotné televízne príjimače sú taktiež dokonalejšie. Prvé televízne vysielania sa uskutočnili v rôznych nás odlišných rokoch. Dobre? Dobre. Moja mamina umýva. Pozrite sa. Vyťahuje rolety. To je trailer na film Moja mamina. V postele posúva kvetináče. A ide niekde. Prečo sa nám pozrieme? Už môžem natáčať? Jej! V roku 1874 nemecký vynálezca Paul Nipkow vyvinul technológiu rotujúcej platne na prenos obrazu pomocou drotu, tzv. Elektrický teleskop. Základné prvky plne elektronického televízneho systému boli v dispozícii po roku 1927, keď americký inžinier Hewlett Farnsworth a takmer zároveň s ním aj Rus Vladimír Zworykin zostrojil elektrónku, ktorá slúžila na prenosný príjem obrazového signálu. V roku 1931 dosiahla televízia stav technickej spôsobilosti vo Veľkej Británii, v kontinentálnej Európe, v Sovietskom zväze a v Spojených štátoch. Prekopníkom televízie je škótsky vynálezca John Logie Baird, ktorý ako prvý na prvých verejnosti predviedol fungujúci televízor pomocou kamery a príjimača vysielal v roku 1926 zo obraz z jedného londýnskeho štúdia do druhého. Rozhlas ako najvýznamnejší zdroj zábavy a informácií začal po druhej svetovej vojne nahrázať v britských a amerických domácnostiach televízia. Takže tu vidíte ovplyvnenie. Už bol počas druhej svetovej vojny, už rozhlas nebol najzábavnejší, už bola telka. Chudák rozhlas. Hej, chudák rozhlas. Prvé televízne vysielanie na svete sa začalo v Nemecku v roku 1935. Vysielalo sa po 3 večery v týždni, vždy hodinu a pol, pretože televízny príjimač vojny vysielanie zastavili vplyv bombardovanie. Na jeho obnovenie si Nemci museli počkať až do roku 1952. Čo trvalo koľko rokov? Musím si skôr. Viem, že skoro 20. A už viem, 17. Takže to trvalo 17 rokov. Haha, za bombardovanie ste nemali televíziu 17 rokov. Prvé oficiálne televízne vysielanie označené za verejné a pravidelné sa uskutočnilo o 3:30 v pondelok 2.11.1936. V Anglicku britská vláda oprávnila BBC, aby použila Schönbergovu, či jak to sa to číta? Schönbergovu, tuším tak, lebo tam je Schönbergovu, či ako. Schönbergovú Nomu 405 riadkov ako prvú televíznu službu s vysokou rozlišovacou schopnosťou High Definition Service, tak tuším High Definition Service, tak to je napísané, ktorá začala prakticky fungovať v roku 1936. Bez zmien pretrvala do roku 1962, keď Veľká Británia postupne preberala európsku normu 625 riadkov. Prvým extrémnym vysielaním BBC bol sprievod korunovania kráľa Júla VI. V Hyde Parku v novembri 1937.